Ale Karin, my jsme se spolu bavili o trenérech, o nějakém nastavení prostředí a tak dál. Uvidíme, co z těch materiálů vznikne. Ale vlastně já jako bývalý sportovec a brankář, což je pozice taková hodně psychicky náročná, tak samozřejmě tím nejčastějším tématem v té praxi jsou ty předstartovní stavy. To znamená ten psychický stav před tím závodem samotným, kdy ten sportovec prostě přisuzuje určitý význam tomu soutěžení, tomu závodu, tomu zápasu a samozřejmě něco to s ním dělá. Vím, že trenéři často samozřejmě v dobré snaze chtějí ty hráče, sportovce podporovat, říkají jim, na to se soustřeď, na to se nesoustřeď, hoď to za hlavu, neboj se a různé takové pokyny. A na druhou stranu často i ten sportovec rád by s tím něco dělal, ale je to nějaký jeho subjektivní prožitek, v kterém on sám se třeba úplně neorientuje. To znamená, je pro něj těžké uchopit rovnou nějaký nástroj a rovnou přesměrovat ten prožitek někam jinam, tak jak se to vlastně třeba učí potom s mentálním koučem. Takže já bych se dneska možná pustil do tohletoho tématu, že bychom se o to trošičku otřeli, protože i já třeba bývám před nahráváním nebo před prezentací trošku nervózní, nebo mám nějaký svůj subjektivní vnitřní stav, který není úplně komfortní a musím s ním nějakým způsobem pracovat. No, takže jako třeba zkušenost té praxe máš ty a jak se na to díváš jako vlastně jako psycholog? Tak ako si povedal, tak ono neexistuje jeden návod pre človeka, že toto urob a pomôže ti to. Sú rôzne stratégie, sú rôzne formy, ako vieme zvládať tie stresové situácie alebo tie predzápasové stavy a dá sa povedať, že nemusí to byť vždy stres, ale to také napätie v tom tele, ktoré nás nejakým spôsobom limituje. A toto je hrozne dôležité si vždy uvedomovať, že vlastne stres nie je iba o tom, že nestíham a neviem, čo mám robiť, ale stres je akékoľvek napätie, ktoré v tom tele cítime, tým pádom sa rozhodujeme trošku inak. A ja to zažívam asi na pravidelnej báze, keď to tak mám povedať, pretože či už sú to stresové veci pred nejakou prednáškou, či je to napätie počas nejakej konzultácie alebo v rámci nejakého workshopu, kedy ja vedome vytváram napätie na tých ľudí, aby som ich dostala tam, kam potrebujem ich dostať, tak samozrejme, že to napätie cítim aj ja v sebe. A potom už je naozaj veľmi individuálne, ako to napätie každý z nás zvládne. A ja sa vždy tak snažím napasovať to riešenie na toho človeka, ktorého mám pred sebou, aby som mu vlastne vytvorila taký ten rituál alebo ten spôsob zvládania podľa toho, čo je tomu človeku prirodzené. Čiže či už ako komunikuje, čo je schopný si robiť, či napríklad medituje, vizualizuje tie veci, alebo si rád ako keby v hlave prejde to, že mám proste na to, podporím sa a také tie utvrdzovacie vety alebo slovné spojenia, ktoré mu pomáhajú to zvládať, alebo je to človek, ktorý vlastne nemôže nad ničím premýšľať a vtedy je dobre, keď je vlastne akože pocitovo, že nie je ani pred zápasom, že vlastne nemyslí na ten zápas. Takže tá príprava na ten predzápasový stav a zvládnutie toho predzápasového alebo predvýkonového stavu je vždy je dobré ju vždy poznať z pozície toho, že čo mne funguje v tom živote, čo ja rád robím v tom živote, pretože potom ja sa viem ľahšie naučiť nejakú stratégiu, ako zvládať tie nepríjemné veci. Ja som napríklad človek, ktorý úplne nevie meditovať. Ja to hovorím otvorene, že ja neviem sa úplne niekde zastaviť a proste zhlboka 15-20 minút dýchať a proste dostať sa do jedného stavu. Ja som typ človeka, ktorý sa áno zhlboka nadýchne, ale popri tých nádychoch si napríklad ja vždy potrebujem povedať také tie utvrdzovacie veci, že som pripravená, viem, čo idem povedať, toto sú nejaké 3 hlavné body, ktoré chcem odkomunikovať tej skupine alebo tým ľuďom a som tu preto, lebo na to mám. Hej, že to je takéto otvrdenie tým, že ja vlastne vždy prichádzam do mužského prostredia, prichádzam do toho odporu, prichádzam do kontaktu stále s tými narážkami, že som mladá, slobodná žena, takže a čo tu vlastne robím, keď idem rozprávať o futbale, že to už vlastne je ďalšie kontra toho celého. Takže ja sa vždy potrebujem utvrdiť, že mám toto svoje miesto vnútorne, aby som vedela, že OK, viem, čo idem robiť, ako to budem robiť a čo idem odkomunikovať. Takže ja mám takú kombináciu sama pre seba. Ale naozaj mám pocit, že vždy, keď mi príde klient, tak tvorím pre neho úplne individuálnu cestu, ako zvládnuť ten stres podľa toho, čo mi vlastne ten človek hovorí, že čo prežíva, čo rieši, čo si všíma, ako sa cíti a cez to, čo vidím, že mu funguje alebo nefunguje v tom bežnom živote. Neviem, čo si využíval ty pravidelne. Jo, mně se líbilo to slovo utvrdení, já používám ujistit se,
protože to umístění, myslím si, že potřebuje jako hodně z nás, že ta podpora z toho venku, když přichází a pojistí nás nějak i zvenku, tak je to taková dobrá jako ochranná pomůcka, ale mě jako, když vzpomenu si na tu sportovní kariéru, tak mě pomáhalo přes den uklízet, protože když jsem doma vysával, utíral prach a dělal jsem takové různé další činnosti, tak mi to dovolovalo nemyslet na ten sport, že já jsem hodně jako racionální typ a myšlenkový člověk, zároveň hodně pocitový, takže já jsem měl takovou kombinaci, že ty negativní nebo často nesmyslně negativní ponuré myšlenky před tím zápasem a očekávání vlastně způsobovaly takovou tu nekomfortní pocitovou složku. Jo, je to taková prostě blbá kombinace a mě pomáhalo zaměstnat se něčím jiným, abych vlastně na ten zápas nemyslel. Býval jsem sice trošku fyzicky unavený, což ale tím, že jsem natrénováno samozřejmě měl, tak to úplně nevadilo, protože ta fyzická složka se dá vždycky jako nějak nastartovat. Ale mě zaujalo říkat, že vlastně šiješ tu strategii tak trošku podle toho, jaký ten člověk je. A mě by možná zajímala jedna věc. My dělíme obecně ty lidi na introverty a extroverty. Já si je dělím spíše na ty jakoby zdrženlivé a na ty akční. Jo? A jaký je třeba rozdíl mezi tou mentální přípravou jako mezi těmi dvěma typy? Ja si ich úplne tak nerozdeľujem, pretože ja osobne som v živote silný introvert a v mojej práci som silný extrovert. Takže sama viem, aké je to ťažké zaradiť človeka vlastne do nejakej jednej kolónky. Takže ja vnímam, že čo je v tom športe tomu človeku prirodzenejšie. Čiže ak je tam extrovertnejší, tak viac komunikujem s tými vecami. Ak je v tom športe proste viac uzavretý do seba, tak idem tým spôsobom. A keď je to človek, ktorý je viac uzavretý do seba, tak vždy mu nastavujem tie stratégie, ktoré sú spojené s dýchaním, so schopnosťou si sledovať napätie v tele, so schopnosťou sa sústrediť na to, ako sa cítim, kde cítim to napätie, čo si potrebujem ovládnuť a čo sú tie moje individuálne kroky, aj keď hra kolektívny šport, ktoré idem vlastne do toho zápasu si preniesť. Čiže je to strašne silná nazvem to, že ten fokus je vyslovene na seba. Keďže je to introvert, tak naozaj proste ideme, že OK, tak sa ponor do seba a predýchaj to a pochop, čo potrebuješ a väčšinou im pomôžem pochopiť, čo potrebujú, ale ideme cez to dýchanie, cez utvrdenie a cez také, že toto si idem ja naplniť do toho zápasu a je mi jedno, čo sa bude deť proste okolo mňa, toto je môj cieľ. Alebo nejaký plán, alebo nejaká výzva. Čisto nastavujeme, aké slovičko ten človek potrebuje počuť, pre niekoho je cieľ znova ešte zvýšený stres. Takže niekedy používam čisto slovičko výzva. A pri extrovertnejších práve používam takéto, že OK, pustite si hudbu v šatni a napríklad v hádzanej bolo veľmi bežné, že taká aktivácia pred zápasom boli osobné súboje, čiže pri rozohrávke sa tak navzájom drgali do seba, píchali, nech sa proste tak zaaktivujú, tak som tomu jednému človeku vlastne dala tú úlohu, že tak choď a píchaj proste do ostatných, lebo tebe to pomôže a im to pomôže, ale napríklad k tomu to nechoď, lebo ten potrebuje mať proste svoj kľud, hej. Takže aj som ho upozornila, že ku komu môže, ku komu nie, ale je to vyslovene, že ho strhne tá tímová atmosféra, čiže spoločne prežijeme to napätie, pustí sa dobrá hudba, dáme si nejaký motivačný v úvodzovkách akože príslov a podporíme sa navzájom a väčšinou im akože odporúčam v rámci toho extrovertnejšieho chod na kávu, choď proste za trénermi, proste pokecaj, keď sú tam ešte diváci, ktorých poznáš, chod za nimi počas tej rozcvičky, úplne v pohode, vôbec sa nemusíš proste ešte fokusovať na ten zápas, lebo viem, že tebe sa to zapne tým zápasom a ty potrebuješ práve to prostredie, aby si trošku rozptýlil z toho stavu, ktorý ty interne cítiš, lebo ho nevieš úplne dobre zvládať, tak to prostredie ti pomôže sa z neho vlastne dostať rýchlejšie preč. Takže sú to vlastne diametrálne odlišné cesty, pritom keď je niekto introvertnejší a pritom keď je niekto extrovertnejší. Ja som typ človeka, ktorý vždy ide tou introvertnejšou cestou, napriek tomu, že som v tom prostredí extrovertná. A zároveň nedá sa povedať, že individuálni klienti sú takí a kolektívny šport je taký. Hej? Že aj v tom kolektíve sú takí viac individualisti a introverti a zároveň aj v tom individuálnom športe sú viac takí extroverti, čiže potrebujú to prostredie, aby im pomohlo zvládnuť ten stav. Takže není tam úplne jednotný scénar, ale tieto dve cesty používam, keď sa bavíme o tom, že niekto uzavretejší, niekto otvorenejší. To mě napadá k tomu ještě takové doplnění, že mně se jednou stalo, a jsem taky ten introvertnější typ, já samozřejmě pracuji s dechem, medituju a všechny tyhle ty pomůcky mi dobře pomáhají a dobře mi slouží.
Ale jednou se mi stalo, že ta stresová odezva na ten výkon očekávaný byla tak silná, že jsem měl doslova úzkost. Musel jsem udělat právě naopak úplný opak. Musel jsem se začít koncentrovat na ty vnější podněty, začal jsem počítat listy na stromech a začal jsem si trošku pospěvovat a hýbal jsem se, abych vlastně vystoupil ze sebe, protože už to bylo na mě moc. Toto už je vlastne ten druhý krok, pretože tá tenzia, to napätie, ktoré cítime, je nejaký stres, ale úzkosť je už vyšší level toho celého a tam nám vlastne nepomáhajú bežné stratégie ako na napätie, ale pri úzkosti nám práve pomáha skôr, keď to nazvem úplne jednoducho, vypadnúť z toho prostredia, v ktorom sa mi tá úzkosť spustila. To je najjednoduchšie riešenie, ktoré vlastne dokážeme splniť a druhá vec, potrebujeme niekoho, kto nás tým prevedie, čiže niekoho, kto nás rozptýli z toho, že nám začne sa zvyšovať tep, začneme sa potiť a začneme riešiť, že preboha, čo sa nám to deje v tele, že ja teraz odpadnem, lebo je to taký ten veľmi nepríjemný stav na odpadnutie, tak nám vlastne ten človek tým rozhovorom alebo tým, že s nami niekam kráča, tak pomôže ako keby si upokojiť to dýchanie s tým tepom a zrazu sa dostaneme minimálne do nejakej takej normy, že už to vieme lepšie kontrolovať. Takže ako náhle už ten človek sa posunie cez tú tenziu do tej úzkosti, tak tam už musíme riešiť úplne niečo iné a je úplne jedno, či je to introvert alebo extrovert. Tam ja vždy odporúčam jedno. Ak ti to spustilo proste v šatni, okamžite odíď do šatne, proste buď ideš do haly alebo chod na chvíľku von, lebo tá šanca tam ešte stále je pre tou rozcvičkou vybehnúť na čerstvý vzduch. A ak sa to spúšťa, že tesne predtým, ako sa nastupuje na zápas, tak proste je dobré mať nejakú kotvu v hľadisku nejakého človeka alebo nejakú vec, alebo v týme mať nejakého spoluhráča, na ktorého keď sa proste pozriem, tak oni vedia, že niečo sa mi deje a povedia mi úplne v pohode, poď, ideme, proste tu si daj vodu, sadni si, ideš na zápas a tak ďalej, že nás vlastne odriadia, čo máme robiť, že nám niekto rozkáže, čo máme robiť, pretože vlastne to nám pomáha a sústrediť na ten rozkaz, ktorý sme dostali a nemusíme riešiť vlastne interne, čo sa nám deje. Ale to už je taký trošku, by som povedala, vyšší level, že keď sme otvorenejší v tom týme a vieme niekomu povedať, že sa nám to deje, že máme proste také panické ataky alebo úzkosti pred zápasmi, čož nie každému športovcovi je príjemné, aby to spoluhráči vedeli. Ale práve preto ja vždy hovorím, že nemusíme byť kamaráti všetci, ale maj proste jedného človeka v tom týme, komu sa vieš dôveriť, keď je ťažko, keď proste sa ti niečo stane na tom zápase a ty potrebuješ tú pomoc, lebo nie vždy to vieme zvládnuť sami práve v tom vypätom prostredí a keď potrebujeme ešte podať nejaký výkon. Niekedy sa udialo, že pre jedného športovca som vlastne tá kotva v tom hľadisku bola ja, keď dostávate panické ataky, lebo nikto iný o tom nevedel. Hej. Tak vždy, keď sa na mňa pozreli, ja som vedela, že sa to deje, tak som akože tak pokývala hlavou, to znamenalo, že proste má sa nadýchnuť, má sa vydýchnuť a má sa sústrediť na prvú činnosť, ktorú ide robiť a väčšinou to bol šprint, hej, že proste niekam bežal za tou loptou. Takže naozaj to môžu byť také záchytné body pre tú psychiku, ktoré si budeme sledovať. Veľmi dobre funguje pri úzkosti, keď už napríklad prebieha ten zápas a tréner ti povie, že nastupuješ za chvíľku, že sa proste ide striedať a ty chytíš takúto úzkosť, tak sleduj ten zápas, či to je futbal, či je to hokej, či je to proste hádzaná, volejbal, to je úplne jedno a rátaj prihrávky. Rátaj si proste, kde sa hýbe lopta, ako sa pohol puk, proste počítaj si dotyky, aby si vlastne dostal viac z toho emočného stavu do toho racionálneho fungovania. Pokiaľ to napríklad je tam pauza, nehrá sa, je prerušená hra a proste nemáš čo rátať, tak si vyrátaj príklad 5x4. Ja keď som v úzkosti, ja neviem vyrátať, koľko je 5x4. Ja idem, že 5 plus 5 je 10, plus 5 je 15, plus 5 je 20. Pretože vlastne my potrebujeme zapnúť inú hemisféru, aby sme začali lepšie fungovať v tom úzkostnom stave, takže potrebujeme zapnúť rácio. A to je hrozne ťažké, že stačí dať jednoduchý matematický príklad v úzkosti a nás to proste cílene dotiahne späť, že potrebujeme ukontrolovať tú hlavu. A keď vypočteme ten príklad, väčšinou tá úzkosť trošku povolí. Dobře, tím jsme se dostali oklikou trošku do té sportovní kabiny. Nechám teďka stranou ty individuální sportovce. Ale to, co mě trošičku jako vadilo, když už jsem byl i trenér, ale vadilo mi to trošku i jako hráči, že ten přístup vlastně trenéru obecně bývá někdy jednotný a zlobí se na hráče, že ty si dneska potichu, nebo naopak, ty si moc rozpustilý prostě a veselý a ty se nesoustředíš na zápas a tak dále, tak dále. Že tam často býval takový nerespekt k tomu předzápasovému rituálu, k tomu, že každý si trošku nějak nastavuje. Tak už jsme se toho dotkli, že někdo třeba potřebuje jít někde do vypnuté sauny, tam se protahuje a je sám se sebou. A někdo naopak jde za masérem a vtipkuje s ním a odlehčuje tu situaci, protože mu to pomáhá. Takže co bychom třeba mohli doporučit jako trenérům, aby
možná přijali, nechci použít to slovo pochopili, protože oni nejsou hloupí, aby přijali tu tezi, že mohou i tím svým chováním vlastně pomoct tomu sportovci, ať už je to třeba fotbal, hokej, volejbal, jsou to kolektivní sporty, že tomu sportovci může nějak prospět a pomoct tím naladěním do toho utkání, protože pro toho trenéra je samozřejmě ten výkon toho sportovce důležitý, že jo? Keď to bereme taký hádzaná futbal, hokej, 20 ľudí, 25 ľudí v kabíne, hej, takže úplne objektívne nemôže tréner mať individuálny prístup v tom momente pre každého a vlastne zabezpečiť všetkým to, čo v tom momente potrebujú. Hej, to sa bavíme o tom, že to je vlastne nereálne. A čo ten tréner vždy môže robiť, je práve to, že má tých hráčov už napozeraných, čiže vedia, čo im funguje, čo im nefunguje a tým pádom on by mal vedieť postaviť ten príhovor tak, aby keby zapadol čiastočne ku každému tomu hráčovi. Takže nebude iba silne motivačný, ale bude aj uisťovací, bude tam presne napísané alebo povedané konkrétne činnosti, čo sa proste idú hrať, čiže nejaká jasná inštrukcia, toto od vás očakávam, toto budete proste plniť, tak toto budete plniť, s tou podporou, že vyhrávame, prehrávame spoločne, proste tu teraz sa nepozerám na to, či urobíte 1 chybu, 2 chyby, 3 chyby, sme tu ako tím a postavíme to na tom tímovom výkone, to znamená, že ja chcem vás počuť na tom ihrisku, chcem vedieť, že si tam jeden pre druhé, chcem vidieť, že medzi sebou bojujete a na základe toho to môžem proste nejakým spôsobom zaobaliť do toho, že ako keby mňa nesklamete, robte vždy tak, aby ste sa vedeli jeden druhému pozrieť do očí, pretože ja som na vás vždy hrdý, keď proste bojujete za ten tým a bojujete proste za nás všetkých. Hej. Takže naozaj ten príhovor sa dá uchopiť z každej strany, aby zapadol tými nejakými slovnými spojeniami ku každému človeku, aby on vedel, že proste bude mať časť v týme chalanov alebo dievčatá, ktoré proste budú motiváciu. Potom tam potrebujú iba uistenie, potom tam iba potrebujú, že OK, povedz mi, čo idem robiť, lebo teraz som taká situácia, že ja potrebujem si zopakovať, čo mám robiť, čiže nejakú konkrétnu inštrukciu. A potom je tam človek, ktorý sa väčšinou bojí nejakého zlyhania, čiže to uistenie, že sme tu pre teba, sme tu proste spoločne. Hej. A není to tvoje zlyhanie, je to keď tak naše zlyhanie, lebo sme ťa nepodporili v tom celom. Takže toto keď zabezpečíme v tom príhovore, tak dá sa povedať, že vieme trošku pomôcť s tými stavami, ktorí tí športovci vlastne majú pred tým zápasom. A vždy je dobré, keď už sa ide na rozcvičku, alebo proste tréner ešte nebol príhovor a vidí, že tam je niekto, kto proste teraz tam niečo zažíva, nech si ho zoberie na bok a iba sa opýta, čo do mňa teraz potrebuješ. My naozaj nepotrebujeme vedieť odpoveď na všetko, my niekedy iba potrebujeme položiť tú otázku, že čo odo mňa v tomto momente potrebuješ. A ten športovec to väčšinou povie, potrebujem chvíľku pre seba, OK, choď na chvíľku preč, vôbec to neriešim, ak nebudeš na spoločnom príhovore. Ak ti to pomôže, že tam teraz nebudeš. Takže byť možno iba všímavý, čo sa deje v tej kabíne pred tým zápasom a poukázať na to človeka, alebo ukázať každému človeku, že záleží mi na tebe, zaujímam sa o teba, ak ti môžem nejak pomôcť, tak mi to povedz, ale proste nemám kapacitu chodiť za každým a dopytovať a dávať mu ešte tipy pred tým zápasom. A ten potom príhovor vlastne postaví tak, že poznám, akých ľudí tam mám a viem, že čo potrebujem im povedať, aby to zafungovalo nie na 2, ale na tých 20. Ono je to asi poměrně obšírné téma, protože bychom se tím dostávali k těm komunikačním schopnostem vlastně těch trenérů a k tomu pochopení, o kterém často diskutujeme, že ten sport, kromě té sportovní odbornosti, je taky sociální disciplína. To si necháme na jindy, protože se tomu určitě věnovat budem. Já jenom za sebe můžu říct, že mě třeba jako sportovci určitě pomáhalo, když mě trenér ujistil, to znamená, cítil jsem jeho důvěru, to bylo pro mě primární. A druhá věc je, když jsem od něho třeba dostal jednoduchou instrukci, soustřeď se, já nevím, na dobrou přihrávku, jo, byť jsem byl golman, tak prostě nějaká taková jednoduchá instrukce. To, co mi rozhodně nepomáhalo, bylo hlavně nedělej tohle. Protože to okamžitě ve mně vyvolalo představy vlastního selhání a protože jsem ten typ, který se toho osobního selhání trošičku vlastně to trošičku nejvíce obával toho osobního selhání, tak vlastně to na mě jako působilo negativně. A abychom to nejak pekne zaobalili a mohli... Ešte ti poviem iba jednu vec tomu, čo si povedal, že keď tréneri vlastne používajú takéto vyjadrenie, že hlavne nerob toto a toto, tak my si neuvedomujeme, že vlastne naša krátkodobá pamäť a náš mozog si nepamätá zápor. Čiže čomu ten tréner hovorí, takže sa ten športovec pamätá, že hlavne rob toto a toto.
Čiže ak ten športovec urobí v prvých minútach chybu, je to väčšinou to, čo mu ten tréner povedal, že nemá robiť. Pretože to nie je nezapamätateľné v tej krátkodobej pamäti pre nás, tým pádom my si pamätáme iba tú jasnú inštrukciu a my si nepamätáme západ, my si pamätáme iba, čo máme robiť. Čiže nám sa ten západ tam vynuluje a alebo keď to proste tam je, hlavne to neprihraj proste krížom, tak prvé, čo robíš, to prihráš krížom. Úplne jednoduché, hej. Takže mám jednu krásnu case study, kedy jeden tréner napísal na papier, na taký sheet pred zápasom, že urobiť menej ako 17 technických chýb. Tipni si, koľko sme urobili technických chýb. No 17. 17, presne. Takže ja som mu povedala, že prečo si sa ma na to neopýtal, prečo si by neukázal, čo ideš napísať na ten sheet, keby si tam urobil, že urobíme 7 technických chýb, tak ti urobia 7 technických chýb, nie 17. Proste oni si zapamätali slovičko 17. To není možné, aby vlastne sa urobilo 17 chýb na zápas, keď si to tam napísal, že to není náhoda. Toto sa nesmieme na tom, že to je náhoda. Proste ty si im to vložil do hlavy. No, ono je zajímavé, že tahle témata obecně někdy vypadají jako ta ezoterika a mysterióznost různá, ale musíme si uvědomit, že prostě tou komunikací sami sebe tak trošku programujeme a pokud je ten trenér autoritou pro ty hráče, tak oni mu ta slova věří. A samozřejmě těmi slovy se často zabývají a prostě to sebe naplňující proroctví, o kterém si můžeme jako všude možně dočíst, ať už funguje vždycky nebo z části, tak prostě tady v těchto chvílích, přesně jak jsi to vysvětlila, se vlastně nejčastěji objevuje. A dá se to tak i říct, že když občas přijde nějaký mladý fotbalista, třeba mladý sportovec a mluví o tom, že se vlastně soustředí hlavně na to, aby v zápase nechyboval, tak většinou ten výstup z toho zápasu je takový, že je v něm opravdu hodně chyb. A řekl bych, že vlastně to přesměrování té pozornosti, ať už to dokážu u sebe sám, že se soustředím na to, co dělat chci, nebo ta komunikační dovednost toho trenéra, kdy vede tu pozornost toho hráče k tomu, že ty instrukce ho vedou k tomu, co dělat má, ne co dělat nemá, je vlastně poměrně jednoduchá přesmička, která se dá i velice rychle naučit, jo, jen samozřejmě to chce, když se bavíme o těch trenérech, jako určitou otevřenosť. Ja vždy odporúčam, keď niekde ako keby neveria v rámci tej psychológie v tomto, tak film Focus s Willom Smithom. A tam je to krásne vlastne ukázané, jak oni podvedomo vkladali tie informácie tým ľuďom do hlavy, aby sa im vytvorilo nejaké zmýšľanie, aby sa im vytvorilo nejaká voľba, ktorú budú mať. Myslím, že veľmi zaujímavé bolo to, ako si ten pri tej stavke vybral hráča s číslom 55 a na ňo sa aj stavilo. A prečo? Lebo týždeň dozadu mu proste samé 5-ky išli pod nos a do podvedomia bolo vložené, že sú 55. Takže aj v tom filme je to krásne ukázané, ako to podvedomie funguje, čo my si ani neuvedomujeme, že vnímame v tých dňoch a na konci dňa reagujeme to, na čo sme vnímali, nie na čo sme úplne chceli reagovať. No a pak je ta otázka, jak moc podléháme tomu autopilotovi a jak jsme schopni žít ten život nebo ten den vědoměji, abychom opravdu si všimli tu a tam, že se v nás něco děje, jaké myšlenky nám tou hlavou proudí a kam to vlastně můžeme směrovat. Já si pamatuju, že v seberozvojových knihách je napsáno nemyslete na růžového slona. Používá se to jako příklad. Tu pauzu jsem tam vložil samozřejmě schválně, protože nám oběma vyskočil ten růžový slon. Jo, a prostě tak toto funguje a je to jednoduchý příklad k tomu, abychom třeba i ty trenéry jako mohli naučit tady s těma věcma pracovat, protože ta psychologie výkonu samozřejmě spadá i do té jejich odbornosti. Presne tak, akákoľvek práca s ľuďmi je vlastne súčasť, by tam mala byť súčasť tá psychológia, že chápeme, ako tí ľudia premýšľajú. Nemusíme byť psychológmi, ale potrebujeme rozumieť, ako tá hlava funguje a tým pádom ju využívame pre náš prospech, čiže pre prospech toho tímu, aby sme fungovali správne a nevyužívame ho vlastne tak, že proti nám. A já si troufnu říct na závěr možná jednu věc, že tak jak jste řekla, že i když není trenér psychologem, to znamená studovaným člověkem v tomhletom oboru, tak ale je sociolog a psycholog ten primární, ke kterému všichni oči vzhlíží, ke kterému jsou všechny ty uši nastražené a proto ta role v tuhletu pozici vlastně a určitou znalost o těchto oborech nebo o významu tady těchto přístupů jakoby vyžaduje. Prostě to nejde to dneska obejít. Myslím si, že
ten odpor je výrazný, ale nemôžeme sa tváriť, že to tu není. Vlastne to už sme tak ďaleko v tej psychológii, už sme tak ďaleko pri práci s ľuďmi, že už naozaj sa nemôžeme tváriť, že budem iba trénovať. Bohužiaľ, proste už trénerstvo je naozaj postavené aj na tom, ako viem pracovať s ľuďmi a je to najmä postavené na tom, ako viem pracovať s ľuďmi, pretože či som technicky zdatný tréner a viem to niekoho naučiť, je tá moja silná stránka, ale v prvom rade ja potrebujem vedieť to odkomunikovať tak, aby to ten človek pochopil a tým pádom ho to viem naučiť. Takže odpoveď je, že tá komunikácia je předtím, ne potom. Jednoznačne. Pretože tá komunikácia, či už je to verbálna alebo neverbálna, keď už si to naozaj delíme, ako proste pôsobíme na tých ľudí, tak my ich ovplyvňujeme každou jednou sekundou, keď sú v našej prítomnosti. Tak, ale to už nechme, protože bychom byli zbytečně dlouzí. Možná se nám tady otvírá jedno zajímavé téma a to je vlastně psychodiagnostika pro trenéry. Určitě se o tomhle můžeme vlastně pobavit, protože v pozici trenérů často chceme, aby hráči se sebou něco dělali, ale my umíme změřit i psychiku nebo tady tyhle jevy v rámci té trenérské pozice, takže to může být jedno z témat, které někdy příště rozebereme a myslím si, že pro trenéry je to velice zajímavá oblast. Určite, pretože jedna vec je porozumieť tomu a môžeme sa aj porozprávať o takých základných princípoch, ktoré keď dodržíme, tak sme úplne proste OK. A sú to veľmi prirodzené veci, vôbec to není na odbor psychológie, vôbec to nie je proste niečo náročné pre toho človeka, skôr sú to iba také základy, ktoré si možno neuvedomujeme, že ich robíme alebo nerobíme. A keď sa udržíme nejakých 3-4 pravidiel, tak nám to krásne proste zmení tú komunikáciu. A nezmení nám to iba komunikáciu v tíme, ale zmení nám to komunikáciu v celom živote, že nám sa skvalitnia proste vzťahy. A môžeme si prejsť také konkrétne 3-4 typy, ktoré môžeme od zajtra vyskúšať úplne, že každý. Jo, to je zajímavé téma tohle a vždycky při práci s trenéry tak jim tak trošku slíbím, že to narovná trošičku i ten jejich osobní vztah a většinou se to opravdu stane. A myslím si, že ty máš nejakú skúsenosť, ja mám nejakú skúsenosť, dá sa povedať, že všetky vzťahy kamarátske, partnerské, rodinné sa buď zadrhnú, alebo skončia na komunikácii, alebo nejaké porušené dôvere, čože tá dôvera je vlastne porušená komunikácia. Hej, že na konci dňa je to vždy iba o tej komunikácii medzi tými dvomi ľuďmi. Perfektní. Máme to? Máme to. Jo, super.